Dobrý deň, zdravím vás, milí priatelia. Príďte študovať na Teologickú fakultu Trnavskej univerzity. Pozýva vás profesor Ladislav Čontoš, dlhodobý vysokoškolský učiteľ na tejto fakulte. A čo na nej nájdete, to je kvalitné vzdelanie vo filozofii, v teológii, v sociálnej práci so zameraním na rodinu. A predovšetkým nájdete to, čo na málo ktorej univerzite možno nájsť, rodinného ducha. To je duch tejto fakulty, to je atmosféra, v ktorej sa možno na čokoľvek pýtať, v ktorej je dôvera medzi študentmi a učiteľmi a kde vlastne sa cítime spoločne ako doma. Príďte medzi nás, budete sa cítiť doma. Prihláste sa už aj hneď.